Rok 2021. Od prvého prípadu nákazy ochorením COVID-19 na Slovensku uplynulo 12 mesiacov a počet potvrdených prípadov na svete presiahol 100 miliónov. No ľudstvo sa nevzdalo a išlo ďalej. Doslova až na Mars, kde robotický vrtuľník NASA vykonal prvý let motorového lietadla mimo planétu Zem. Herec stvárňujúci kapitána Kirka z legendárneho Star Treku sa zase vo veku 90 rokov stal dosiaľ najstarším človekom, ktorý absolvoval let do vesmíru. Radosť nám urobila aj Petra Vlhová a jej prvenstvo vo svetovom pohári v alpskom lyžovaní. Svoje prvenstvá zaznamenal aj virtuálny svet. Jubileum dosiahla aj na Slovensku populárna Wikipédia. Uplynulo totiž 20 rokov od spustenia tejto internetovej encyklopédie. Spustila sa registrácia domén 3. úrovne org.sk a úspešná doména a značka Bystro.sk zmenila svojho pôvodného majiteľa za rekordných 50 miliónov eur. A práve virtuálny svet zachránil nielen slovenskú ekonomiku, školstvo a vlastne celú spoločnosť pred ničivým dopadom pandémie. Príbeh virtuálneho Slovenska však pokračuje aj po pandémii. A virtuálne Slovensko v roku 2022 dosiahlo 450 tisíc domén .sk, čo znamená 100 tisíce slovenských webov, služieb a miliardy informácií. Ale aj dezinformácií a iných hrozieb. Sú koncom tohto príbehu? Nie, určite nie. Tento príbeh píšeme všetci spolu. Tak ho píšme dobre. 30 rokov virtuálneho Slovenska.